Seržant? Áno, šefe. Zajistite miesto. Rozkaz, šefe. Vražda? Vražda, Jozef. Ako dlho je mŕtva? Maximálne pol hodiny. Ešte dýcha. Vieme ešte niečo? Vrah bol pravdepodobne bicyklista. Na to si ako prišiel? Ostal tu bicykel. Výborná práca. Ešte niečo? Obeť bola panna. No, toto vieš odkiaľ. Z tajných zdrojov. Jasne. To, že ju niekto zabil, tomu celkom rozumiem, ale aký mohol mať motív? Napadá ma, že by žiarlivosť. Možno. Alebo by potom do úvahy prichádzala ešte žiarlivosť. To druhé mi príde pravdepodobnejšie. Niečo mi tu na tom ale smrdí. No, to bude asi toto lajno. Dobre, Jozef, tak ja idem na oddelenie. Dokonči to. Maj sa, Jozef. Už mi napadlo, čo by to mohlo byť ako motív. Žiarlivosť. Žiarlivosť? To ma teda nenapadlo. Veď preto som detektív.